Ahojte milí poslucháči, ahojte milí diváci a hlavne ahoj Miloš. Nazdar Jozef, nazdar Maťo. Ahojte páni, ahojte filmoví maniaci. A všetci traja vás vítame pri našej relácii od veci k veci, kde si povieme to najzaujímavejšie, zo sveta filmov a seriálov. No a dnešná téma sa volá mega recenzia Deadpool, plus čo nám uh, ponúkol Disney Plus a jeho akcia D23, kde sa predstavili hlavne filmy a seriály od tejto spoločnosti, takže máme toho veľa o zo sveta Star Wars, Marvel, ale aj Pixar a Disney. Veľmi sa na to teším. Uh -huh. Hlavne na Milošové poznámky k tejto relácii. A ako vždy, začneme odporúčaniami uh -huh. a nedáme inú možnosť. My sme mali s Maťom rande, Miloš nás odmietol a spolu za ruky sme šli a pozreli sme si Alien Romulus. Uh -huh. To sme si teda pozreli. A pamätám si, ako Maťo predtým, ako sme vošli do sali, hovoril, no dobre, kroďme svoje mm -hmm. očakávania. Aj, že buďme a po dvoch hodinách, to ja teda tak v skrátke môžem nazvať, že je to moderný hororový masterpiece. To si píš, ako hlavy sa nám rozleteli ako burster. Ja, ja, toto je jeden z najlepších kinozážitkov, aký som zažil od post naposledy, čo sme pozreli. Myslím, že nope. To bol fakt skvelý zážitok s vami v kine, páni. A ja môžem len a len odporúčiť tento film, pretože toto je presne ten film, ktorý táto frančíza potrebuje. Huh, čo, toto potrebuje aj celý uh, sci-fi a hororový žáner. Uh -huh, to si píš. Akože, ty ja mám toľko komentov k tomu, ja by som akože chcel o, to o toľkých veciach rozprávať, že fakt tento film si zaslúži fakt uh, všetky palce hore a všetky najlepšie hodnotenia, pretože fakt toto, toto, je, toto je skvelý kúsok sci-fi hororu. A no, budeme sa snažiť byť taký, že obozretný a nespojovať až tak, pretože... Ja si je to na to često... dám pozor a rozhodne Chcem, aby ste si dali na to pozor, pretože ja idem na to tento štvrtok alebo v piatok. Uh -huh. Teším sa na to aj, tešil som sa na to predtým, ako teraz počúvam vás. A uh -huh. vyzerá to, že to bude asi stať naozaj za to, lebo som zvyknutý, že keď ideme do kina na niečo sa tešíme, tak potom dvaja z troch sú z toho veľmi nešťastní. Uh -huh. Vy ste tam zatiaľ boli dvaja, veľmi sa vám to páčilo. Takže bez spoilerov, ak ešte nikto nezachytil, že existuje v z Romulus vlastne, o čom to je a teda, aké dojmy to vo vás nechalo. Tak príbeho je to zasadené medzi prvý film Alien a Aliens, teda druhý film. Je to myslím, že niekde tak, kde možno v strede alebo 20 rokov pred tým druhým. A príbeh je docela priamočiary, pretože máme tu posádku mladých ľudí, ktorí chcú ísť na nejakú loď, niečo ukradnúť, ale nevedia, čo ich na tej lodi čaká a čo sa tam bude diať. Viac už nemusíme prezrádzať, ale bude to proste totálny survival, boj o život a to, čo sa tam bude diať a to, ako proste je sprostreskovaný tento príbeh, to v Otrelca, tak je to absolútne neskutočné. To je, ja až nechápem proste, že tento film mal byť najprv iba na holu, Uh -huh. a keby keby ostal na holu tak si myslím že sa stane s ním presne to isté čo, čo sa stalo s posledným Predátorom teda Prey ja, no. uh, proste toto je fakt masterpiece ktorý si za, za... Proste zaslúži si to, to, to kinoplátno. Ako, teda, ako to vnímaš ty? No a musíme si aj povedať, že prečo je to uh, Masterpiece. Uh, režisér Fate Alvarez uh, zachránil lesného ducha, uh, napísal vlastného Don Breed, uh, mal potom ešte film o, podľa knižky Ženy nenavidia. Muži nenavidia ženy, čo uh -huh. mu až tak nevyšlo, uh -huh. ale tento horor... Uh, je obrovská podsta jednotka a dvojke. Ono, tá loď sa skladá, ako sme už hovorili, z dvoch stanic. Uh, Romulus a Remus. Ja. Romulus je kvázi dizajnované čisto ako votrelec, klasická jednotka. Remus je dizajnovaný presne ako z a dvojka. Čiže okay. uh, pada veľa otázok. Treba vidieť jednotku dvojku? Nie. Tento horor si dokážete užiť bez znalosti votrelčieho sveta, ale pokiaľ ste videli jednotku a dvojku, tak budete, budete vzdychať a vykrikovať blahom, ako keď ste a mm -hmm. hoci hociaké, či ste tam učiteli blade alebo mm -hmm. nebudete, ja som zjápal v tom kine, bol som úplne hotový. Uh, je tam toľko odkazov, že proste to, tí, ktorí uh. poznajú tento vesmier, tento univerz, tak si fakt prídu na svoje, pretože jednak aj sú tam niektoré scény správené, tak je tam veľká obrovská podsta proste tomu prvému alienu ale aj tým som teda fakt mm -hmm. neskutočne čo si. Čo je úžasné, režisér to upgradeoval a vymyslel originálne scény ktoré patria do tohto sveta mm -hmm. a ja som úplne toto fakt ide urobiť Čo? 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 čo úplne som bol no, úplne áno. celý čas som bol ako, áno, áno. Uh, myslel som si že som tam a má to dvoch špeciálnych hrdinov o ktorých sme nevedeli dostaneme najlepšieho androida v celej sérii uh -huh. ten android mm -hmm. je Desivý, desivý a hlavne v tejto dobe, keď robíme z AI, uh -huh. tak sú tam také zvraty, že sme sa na to pozerali, what the fuck, uh -huh. a sme v riti. Uh -huh. A sme v riti, uh -huh. run, run. A druhý uh, hlavný hrdina je samotný vesmír. Nikdy sme v horore nevideli tak desivý vesmír, ako je toto. A Páči sa mi to aj, že v tých cenách niekedy, keď sa tam postaví povedia niečo, že toto nemôžeme spraviť, toto nám veľmi ublíži. Vo veľa filmoch proste toto ako keby uh, chcú obísť a tie postavy niekedy sa mi zdá, že zázračne prežijú, proste uh -huh. iba preto, aby sa dostali do nejakého to, do toho tretieho dejstva. Tu proste nie je. To, čo si povedia, tak naozaj to dodržia. Uh -huh. Fakt tam ide o hubu, ide tam o život a nie sú tie postavy, dobre, sú mladé, ale aspoň prístup k tomu je fakt taký, že nie sú hlúpe. Áno, nie sú hlúpe. proste točené. <laughs> fakt. Hey. to je, je dobre a, a, z čoho som mal obrovský zažitok je zvuk lebo a, vo vesmíre nepočuješ krik uh -huh. a tu nás sa vyhrali s tým zvukom, že keď bol záber zvonka lode nič nepočuješ ako náhle si vnútri už niečo počuješ uh -huh. vyhrali sa s tým ako uh -huh. svinia a mal som pocit, že to nakrútil majster Christopher Nolan, lebo tu išlo o čas. Uh -huh. Niekde sa museli dostať, niekde museli šprintovať, niekde sa museli pre prezlieť, uh, niekde museli sa prestrieľať, niekde museli ísť a stále ten čas tam nabiehal, uh -huh. za chvíľku ste v riti. Uh -huh. A čo tomu dodalo uh, brutálny, ale brutálny vizuálny feeling je to, že tie lode a veľa planét bolo proste nie digitálnych, ale praktických. Efektor. Všetko je praktické, uh -huh. áno, pristupovali proste k tomu tým starým spôsobom, máme tam i facehackerov, tam tých votrálcov a všetko je to pekne praktické správne. A máme, musíme tam povedať, že na konci nás čaká niečo nové a potom som si aj ja povedal, keď som to zbadal, bolo mi zle a povedal uh -huh. som si, asi veľa ľudí odíde pri tejto strane z kína. Áno, A To už dáže. keď poviem ja, Áno. síce není tam veľa postav, ktoré môžu umrieť, ale keď je tam ten gór, je intenzívny, uh -huh. je odporný a je to proste to, prečo toho votrálca milujeme a je to pre mňa jeden z najlepších hororov, aký uh -huh. som si videl. Čiže dostali sme svojím spôsobom, to môžeme označiť konečne sa uzavrela filmová trilógia Votrelec, lebo toto je, dokonca ano. sú tam odkazy na Prometeusa, ano. jednotku, dvojku, ano. dokonca aj na bláznivý um, Alien Resurrection. Áno, áno, A proste úžasné, úžasné. Toto je úplne ako Deadpool a Wolverine, tak toto, toto je presne, čo spravil Deadpool a Wolverine pre Marvel, tak toto spravil pre Votrelca. A Miloš, čo teraz ty na to povieš? Toto musím vidieť. <laughs> ja mrzím, že som sa nedostal k tomuto premietaniu, aby som si to mohol prežiť s vami, ale teším sa, že to uvidím v podstate už zajtra, odkedy nahrávame tento podcast. A dobre, páčil sa mi trailer, páči sa mi, že je to zaradené medzi prvý a ten druhý film, však nie je to prvýkrát, čo hovoríme mm -hmm. o tomto filme. Mám svoj vlastný hype, aj ľudia v mojom okolí, keď sa o tomto filme rozprávame, pretože začal som veriť na lepšie začiatky, odkedy som videl Prej aj keď to išlo iba na hulu, stálo to za to. Som rád, že vlastne tieto projekty pokračujú ďalej a veria tomu a že dobre ide to do kina a ide to správnym smerom. Ja myslím, že si to už dokonca aj načrtli. Tešíme sa, že už by niekto iný mohol konečne chytiť. Terminátora, uh -huh. ale tak, že jednoducho bude vedieť po tej obsahovej to bude po, po jednotke horor. Áno. Uh -huh. Lebo my sme uh -huh. dostávali rodinný sci-fi film, ktorý... Eh, môžeš, uh -huh. takže... Lebo ten prvý film má stále takú priadnú atmosféru, aj ten druhý. Uh -huh. Ale dobre, na toto sa teším a dobre, bez spoilerov. Uh, máme na konci nejaký cliffhanger, to znamená, že počas máme... celého tam... filmu dostávaš také cliffhanger. Počas celého filmu. Takže toto nie je posledný krát, čo sme sa so stretli no, s vetrelcom. Toto zarobí pol miliardy a uvidíme to každý druhý rok. Áno, my dúfame, že nie, proste, pretože tak. tu nám, nám ukazujú, že ako sa to má robiť a mňa teší, že proste si aj povie, že čo ešte v tomto vesmíre niekto možlo, môže, nejako prebadať, ako proste pristúpiť k tomu inak. Tento film ti to presne ukáže, ako k tomu treba pristupovať. Využijú veci, veci, ktoré aj poznáš, z tohto vesmíru, proste z čoho sú tí facehuggery a tak ďalej, proste čo, čo vyteká z alienov, keď ich strelíš a túto využijú na 100%, proste bavia uh -huh. sa s tým, sú mega scény, uh, nedýcháš pri nich. Uh -huh. Dobre, ešte taká tá posledná otázka z mojej strany, vieme, že má prísť aj seriál? A existuje nejaké prepojenia na, na tento seriál? Ktorý... Na konci som si povedal, že ak by leteli na zem, tak sa to môže krásne prepojiť. Aj, Ale môže. či je to pravda, to nevieme. To nevieme. Dobre, tak <laughs> ja, ja sa teším a potom uh, v ďalšej relácii potom rád uh, pridám aj svoju vlastnú recenziu. Super, tešíme Dobre, sa. a teraz k niečomu, čo sme videli všetci. Uh, dopozerali sme House of the Dragon sezónu 2. A dáme Milošovi priestor, nie? Čo no ja neviem, že či je dobré, aby som začal uh, práve ja, pretože ja musím zhodnotiť, že išlo asi o uh, najlepšiu, nie najlepšiu, to som, to som, to som, to som. Je to lepšie ako prvá séria, to môžem povedať, ale nechytá sa to na klasické Game of Thrones. Na mňa je to príliš uťahané, príliš politické, že sa v tom absolútne strácam. Ku, po, ku koncu série sa tam objaví postava, o ktorej ani netuším, že vlastne, že hej, ona tam predtým bola a teraz zrazu jej venujeme taký, taký väčší priestor. Myslíš, že Áno, presne <laughs> tak. Je to... Je, je, ja mám na, tento, na túto druhú sériu veľmi ťažké srdce. Obzvlášť po tom, čo sme dostali poslednú epizódu tejto série, ktorá a... Nazvime ju tak, ako má byť. Bol to iba trailer na 3. sezónu. Ale čo je, čo je veľmi to plne... smutné, čo vytočilo mm -hmm. veľmi veľa ľudí, lebo keď som sa pozrel na hodnotenia, tak tie predošlé epizódy na IMDB mali 7 alebo 8 z 10. Mm -hmm. Áno, a teraz zrazu toto kleslo normálne aj pod 5, že ľudia no. boli veľmi, na veľmi sklamaní, nasratí. Mm -hmm. Takže uh, dobre, ak to mám ja ohodnotiť, tak uh, koľko to malo? 8 epizód? 8. Moja manželka prespala 4, keď sme to spolu pozerali. Ak Aha. ona zaspí pri nejakom seriáli, a pritom sme zbožňovali klasický Game of Thrones, tak to je náznak toho, že to očividne asi nie je v poriadku. A prosím Aha. nás Damon, to je aká postava. Štyri epizódy na jednom zasranom hrade a nerobil nič. Uhum. Nič, len mal divné sny a na konci urobil niečo, čo keby urobil úplne na začiatok, tak by sme nepotrebovali tie 4 epizódy. No, škoda, veľmi, veľmi slabo využitá postava. Tu, ktorú sme si všetci obľúbili, proste, nie že obľúbi, ale proste fandíme mu proste na, to, na to, aký je, ale proste tu absolútne nevyužitý, iba sa tam potuluje po tom hrade. No nič, celé zlé. Fakt ako pre mňa, pre mňa koniec prvej série bol dokonca lepší ako koniec tejto druhej, pretože ano. v prvej sme mali aspoň skvelú akciu na tých drakoch. Áno, mali sme tam nejaký ten zvrat, ale túto máme fakt iba také, že dobre, veci sa dali do pohybu, ale všetci chcú tú vojnu. A toto ano, je stále to iba také podvyžovanie, že proste... No, volá sa to House of the Dragon. Drakov chceme? No, no, tak, tak, ale, ale chceme a... vojnu drakov. Dostali sme taký ano. malý náznak, taký malý teaser alebo nejaký jeden fight, čo bol naozaj dobrý, ale prosím vás. 10 minút na 8x50 to je veľmi málo. No, áno, je to slabé, fakt. Akože stále tam tie kvality inak sú, hej. je to proste ten blockbusterový seriál, je to skvelo natočené, dobre zahrané, aj napísané, ale proste, no, neviem, za mňa tiež až tak moc nie. A ja som bol veľmi zveravý teraz, že čo na to poviete vy, pretože uh -huh. vám sa to strašne páčilo, uh -huh. tak som chcel vedieť hlavne po tej poslednej epizóde, uh -huh. čo mi na to poviete. Maťo, svoj názor teda viem, ale čo ty, Jozef, teda? zmeníš svoje uh, hodnotenie? No ja som zmenil, jasné. Uh, takto. Epizóda 4 je po bitke bastardov to druhé najlepšie, čo som kedy v živote z tohto sveta videl. Uh -huh. To sa nezaprie, tá bitka drakov a tak ďalej a tak ďalej bola úplná bomba. Ako aj samotná vojna. Ostatné bolo áno, HBO drama, ale som z toho nasratý, lebo áno, je to natiahnutý sopel, ktorý je silný nejako ale v momentoch. Určite tie debatky sú úžasné a keby som tak nechcel tam moc tých drakov, tak... Je to dobrá dráma, je to dobrá dráma. Uh -huh. Čo sa tam deje? Je. Intrigy a tak ďalej. Z démona spravili debila, to ma mrzí. O to viac sa teším v tretej sérii, lenže oni oznámili debily, celý čas sa hovorilo, že to bude mať tri série. A oni uh -huh. zistili, že majú mega hit, tak idú robiť štyri. A ja sa teraz bojím tretej série, že koľko budem čakať na jedného posratého draka. Uh -huh. Nie je to ešte dvoch. No. A čo sa všetko udeje potom až v čtvrtej sérii? Lebo čakajú nás proste... Ane, Bože. Bože, v tých posledných dvoch epizódach tá a, a jedna z tých dcer, ktorá mala strážiť nejakých svojich dvoch bratov, alebo čo si také niekde... A išiel hľadať toho draka? Áno, dve neho. epizódy hľadá no. nejakého draka a aj tak ho nenájde. Ako už sa že sa s ním konečne stretne, tak to skončí. No, ale po... Ale zase, ne, našla. Vieš, ale, ne, to... si, aké slabé uh, topanky mala, keď po 8 hodinách už mala zodreté <laughs> a natrhnuté. Tyto, <laughs> bude mantak a nevie chodiť, alebo... Ale mal si pravdu, pretože ty si Jozef spomínal, že tam budú ešte nejakí ďalší draci o ktorých sme dovtedy nevedeli a naozaj minimálne jeden sa tam objavil. Čaká som, že to bude ten najväčší drak, ktorý sa tam objaví, ale nepôsobil nejako moc veľkolepo. Že by, že by som proste nad tým žasol, že wow, ona sa celý čas náhania za niečím absolútne fenomenálnym. Dobre, povedzme si ešte každý, mi odpovie na jednu otázku, tešíme sa na tretiu sériu. Miloš? Tak potom hypovanie ten vojny, áno, musím si to pozrieť a dúfam, že dostanem, čo chcem, čo už teraz viem, že nedostanem, keďže to budú 4 série. A čo? Pozdravím si, ale neviem, či sa tak teším. Mm. Aj mne no. je to uričí a nechám sa potom prekvapiť. Ale že... Áno. pozdravujeme aj našich fanúšikov, ktorí nám písali, minimálne jeden, ktorý spomínal, že by chcel tú reláciu o najlepších drakoch, ktorú si sakra. spomínal Jozef. Takže Á, jedného dňa mm -hmm. určite budeme mať tier list tých najlepších filmových ja. a možno aj seriálových drakov. Battle, Dobre. Royal Royale drakov. Dobre, Dobre uh, s Maťom sme konečne videli uh, uh, vlny. Áno. Um. A Bonny, ja môžem, ja môžem doplniť, ty si dal 4 hviezdičky, ja dávam 5. Uh, len, wow. Hlavne kvôli tomu, že som pyšný na to, že mm, Iži Madl a Československá republika spolu zapracovala na filme, ktorý by som takto hneď okamžite poslal na aspoň na nomináciu na Oscara za cudzojazyčný mm -hmm. film. Lebo dostali sme svetový film. Asi to poviem takto. Uh -huh. A je to, to... československý, či iba český? Myslím, že je to český. A... český ale... ale koprodukcia. Áno, ja som ho tak, ešte že... nevidel, ale žastím nad tým, že to má 81%, takže mi musíte povedať, že... je, aké to bolo. Je ozaj tak dobrý proste. Aby som aspoň z obsahu teda povedal, je to príbeh československého rozhlasu v roku 68 proste, keď ku nám padli Rusi a toto je v podstate o takých tých hrdinoch to, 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 a z ľudu proste, ktorí sa proste stále snažili to zabezpečiť, aby to vysielanie stále šlo aby bola pohovorená pravda ľuďom a aby neboli klamaní proste tým, čo sa deje v ich krajine a čo sa proste za politicky bude diať. Mhm. Uh -huh. A vlastne, lebo oni mali nakazané, že bude cenzurované to, čo sa deje vo svete, mm -hmm. dostávať, čítať sa budú iba správy zo Sovietskeho zväzu no a oni si títo mladí Češi povedali, že... No nič, ideme, ideme na to. No a potom v 68. sa dostalo k nim, že asi prídu tanky a bolo na nich, aby vysielali čo najdlhšie a upozornili obyvateľstvo. A to bol taký adrenalín. Posledná 40 minútovka uh -huh. je svetová atmosféra, adrenalín. Úžasne sa pohrali s dobovými zábermi, ktoré z CGI prerobili, aby sa bol diváš sa na záber, archívny záber a zrazu sa otočí kamera asi v normálnom zábere. Uh -huh. Čiže to je, musel to pripravovať strašne dlho a ľudia ako vychádzali úplne ticho, a rozmýšľali nad tým, veľa ľudí to zažilo, predsa len moc mladých na to neprišlo, lebo nevedeli, čo majú od toho čakať. A ja si myslím, že tento film by sme mali teda vidieť každé Vianoce. Ha. A ako už pelišky, mám... ako, áno, takú no, tradíciu ako pelišky, hm. alebo občanský prúkaz, tak asi aj toto. Uh -huh. Áno, ja som na toto zobral mojich rodičov, pretože oni si toto v podstate zažili, Aha. takže oni to veľmi chceli vidieť proste, ako to bolo zosnímané a fakt povedali, že fakt úplne skvelo. Uh, ja proste smekám proste pred, pred Jižím Madlom, proste je to skvelý režisér, vie, čo robil, vie, čo chce od tých svojich ľudí, vie, kde dať, kde, dať, kameru, akú hudbu tam pustiť, je to proste, začína byť z neho veľký pán režisér. Veľký pán, no som, teraz normálne som zvedavý, uh -huh. dám si ho do kaže že čo ide, čím uh -huh. toto chce prekonať, ty konus? no, no. Teraz mi povedz, je toto jeho prvý film? Nie, asi tretí. što Myslím, že tretí, áno. My mal nejak, minulý rok alebo dva roky nejakú komédiu na streche, alebo tak uh -huh. sa to nebolo. Ale bola, všetko ale... vyzerá k tomu, že on mh, tie filmy na točil iba kvôli tomu, aby sa dostal k tomuto filmu. Okay. Aby si to remeslo uhum. naštudoval a... Uh, ja mám... Ty si to videl už predpremiérie o um, uh -huh. niečo skôr, dokonca uh -huh. sám režisér vám to premietal. Mňa strašne páči tá backstory k tomuto filmu, že uh -huh. by si nám ju mohol znova približiť. No, uh, on ani Madl nemohol, nechceli mu dať ani peniaze, zaprvé to nezažil, nežil vtedy a tak ďalej, čo chce rozprávať takýto príbeh. No, on vraví, že, no, ja som bol veľmi zlý študent na vysokej škole a za trest som dostal uh, za úlohu nájsť ešte žijúcich uh, bývalých zamestnancov tohto československého rozhlasu a porozprávať sa s nimi, spraviť rozhovor, ako to bol ako to fungovalo. No a on, keď sa s týmito ľuďmi rozprával, akí ostali pozitívni aj počas celej okupácie, tak zistil, že má v rukách obrovský príbeh, ktorý teda nám môže byť iba a len vzorom, ako sa stať ako aj obyčajný človek môže zmeniť históriu pomaly svojho národa, pokiaľ ostane v srdci dobrým človekom a bojovníkom za to, čo má byť správne. No tak ale ten, za týmto filmom je silný osobný príbeh a veľmi silná motivácia. Neviem, že či sa mu podarí niekedy v budúcnosti ešte nejaký podobný projekt. Lebo je vidieť, že dokto to išiel odhodlanie a pracoval na ňom niekoľko rokov, kým ho konečne mohol zrealizovať. Si zober, že máme za sebou malé Československo, Slovensko, toľko, toľko vecí, takže on prišiel s takýmto kvázi malým príbehom a ešte s tým všetkým ešte môže prísť. Takže držím mu palce a Jiži, ak nás úplnou náhodou počúvaš, tak prídu naše relácie a dáme ti dvojhodinový priestor. Yes. <laughs> no, súhlasím. Dobre, povieme ďalej. Uh, Maťo videl čo seriál. O, oh, dobre, takže ideme ku mne. Okay. Uh, dobre, ja som videl seriál na Apple TV, ktorý inak mimochodom teraz pre vlastní, vlastníkov PlayStation, myslím, že PlayStation ponúka teraz nejakú akciu, že ak máte PlayStation, tak dostanete tam nejakú akciu, kde máte 3 mesiace Apple TV zdarma, takže oh. kdo, kto to má možnosť využiť, tak využite a zapnite si tento seriál, pretože seriál je teraz produkcie Apple, volá sa uh, Presumed Innocent, alebo teda prezumcia neviny. Je to seriál osemdielny, ktorý čerpá z nejakej, nejakého bestselleru, podľa ktorého už bol jeden film natočený v roku 1990, kde hral Harrison Ford. Film je o právnikovi, ktorý je odsúdený za vraždu svojej kolegyne, s ktorou mal nejakú aferu. Jednoducho je to krimi, kriminálna dráma, alebo teda aj taká ako keby z prostredia súdneho, súdneho procesu. A je to excelentne vystavané, pretože máš tú postavu, hlavnú úlohu hrá Jake Gyllenhaal, teda... A že vraj sa Opravím Jake Ja som inak počul, že si v nejakom interviu, že vraj jeho meno však je, však on je pološvéd, a že, vraj jeho meno vyslovujú správne iba na dvoch miestach na svete, a to v Švedsku alebo v Ikei. A... a, že, vraj sa to má hovoriť nejako, že Gyllenhaal, uh takže tu na Jake Gyllenhaal Uh, predstavuje proste hlavného protagonista toho právnika, ktorý proste pre, prechádza týmto procesom a je to excelentne zahrané. Ja sa čudujem, že ešte nemá Oscara tento pán, pretože tu na tú lohu poňal úplne, úplne skvelo. Je výborne vystávaný príbeh. v každý diel končí takým nejakým, že what the fuck, proste príde nejaký nová informácia, nová postava úplne zvrať v tom deji a vy ste aj hádzaní zo strany na stranu, pretože niekedy už aj začínate tušiť, že možno ju fakt zabil. Vieš, proste hádže to s tým divákom a toto robí ten prípad excelentným, takže ja toto fakt odporúčam všetkými desiatimi. No, a keby fungovalo typolo moje typologické obsadovanie postav, no. tak a, je to jasné. Hej, je to jasné. <laughs> stavil by som na to opäť všetky moje tri strávne disky. A to je ako okay. bez spoileru, teda, hej? Áno, uh -huh. bez spoileru. Ja som bez to nevidel, poléru, takže no. dobre, dobre, tešíme sa. A Miloš nám chce porozprávať o Skywalkerovcoch, ale nie tých zo Star Wars? Nie, ale tiež som bol prekvapený tým názvom Skywalkers a Love Story. Naozaj to nemá absolútne nič spoločné s Zviezdnymi vojnami. Naopak je to dokument o ruských tínežeroch, ktorí majú veľmi zaujímavú záľubu a tým je vlastne lozenie po strechách. Nie sú to tak takí tí klasickí spidermeni, ktorí akože zo spodu vylezú na nejakú budovu až úplne nahor. Ich cieľom je v podstate nejako sa dostať len na tú strechu, na tie najvyššie miesta, alebo pokiaľ je tam proste stožiar, vyliesť, pokiaľ je tam žeriau, tak tam ísť. Je to veľmi nebezpečná zábavka, pochopiteľne, a tento dokument sleduje v podstate dvoch ľudí, ktorí sa pri tejto záľube dokonca aj našli. A teraz tento dokument uh, sa snaží nejako zrekonštruovať ich príbeh, ako sa k tejto záľube veľmi nebezpečnej záľube dostali, uh, ako pokračovali ďalej aj počas covidu a potom ich najväčší úspech, že sa im podarilo vyliesť na najväčší mrakodrap na svete, ale teraz nemôžem spomenúť, v uh. ktorej krajine je, že či je to Tajván alebo Čína. Uh -huh. Nie som si 100% istý. Uh, ešte stále tam ne, prebiehali nejaké rekonstrukčné práce. Na to, že to všetko natáčali na nejakú vlastnú kameru a taktiež aj GoPro kameru, plus a drón, tam samozrejme, asi. aj dron samozrejme, plus tam musela byť ešte aj nejaká produkcia alebo koprodukcia s Netflixom alebo s niekým, kto im s tým pomáhal. Niektoré zrekonštruované scény mi pripadali až príliš dobre natočené, keď, uh -huh. ak by sa mali diať v tom čase, keď to natočili. Ale nič to nemení na tom, že sa vám budú potiť dla, kedy ich budete sledovať, pretože tie zábery, ja zábery, zábery sú skutočne autentické a najlepšie na tom je, že oni sú skutoční. Pokiaľ by ste chceli vedieť čo robia teraz, čomu sa venujú, tak ich môžete sledovať na, na Instagrame. Ja som bol trošku sklamaný, pretože naša hlavná protagonistka, baba, ktorá je z takej cirkusanskej rodiny, oni hmm. boli takí tí nahrazdá, ktorí vystupovali, Aha. Mala to v krvi, vyskúšala teda túto vášeň. Je na nej vidieť, že je vystrašená za každým, keď ide na nejakú strachu, ale niečo ju stále motivuje, aby sa tam dostala a napokon sa z nej stala aj známa influencerka. Takže je to, je to veľmi zaujímavé. Um, je to hlavne o nich dvoch, takže tam neuvidíme príbehy iných, takýchto ľudí, ktorí sa venujú takéto záľube. Je to veľmi nebezpečný, nemôžem to nazvať, že ani šport, pretože mne tam utkvala v pamäti jedna scéna, keď volala domov, že ako sa ostatní majú, že mimochodom rozpadla sa nám partia. Že, hej, akože už nikto nikam nelezie. Nie, všetci sú mŕtvi. Aj ja. <laughs> Proste, že aj, sa stane, že spadnú. Takže je, nie je to, je to je dokument na jeden film, mm -hmm. naozaj si ho vychutnáte, no a pokiaľ máte strax výšok, tak potom toho budete mať ešte viac. Ja stále <laughs> rozmýšľam, kde by išli na, v Martine a nič ma nenapadá. <laughs> v Martine? No uh, uh, Možno, že Martinský vysielač je tak najvyššie položený. Takže no To by sa so zasmiali, tam by asi... Mm. Dobre, čo máme ďalej? a aby si Jozef sám pokecal. Pozrel som si finálnu sezónu Umbrella Academy. A bez mm. spoilerov, prosím. Uh -huh. Miloš, hej, si tak si to nepozrieš. Ja mám za sebou prvú sériu, hej, pomaličky, veľmi pomaličky idem mm. ďalej. Ja prvne. mám za sebou dve, takže ešte ma čaká tretia. A teda št a štvrtá mm. táto je, ešte to nie je finálna, či je už Viesz, finálna? Vieš má to iba 6 dielov a vyzeralo to, ako keby to skončilo, ale ja verím, Aha. že sa ešte k niečomu, musíme sa ešte k niečomu. keď vrátit, som vrátiť, okay. trailer, tak tam bolo, že uzavretá kapitola, akože uzavrete všetkého. Aha, okay. Môže, že by sa Neverím. Neveri, no, no ako dobre. sa ti to zdalo? Teda povedz. No, lebo to skončilo príliš zle. Aj, príliš aj, zle. Aj. Príliš zle. Dobre. dobre uh, o čom je Umbrella Academy? Uh, taký backstory. Uh, viete, čo je kapela My Chemical Romance? Yes, My mm -hmm. Chemical Romance. Áno, tak keď sa rozpadla, tak spevák, uh, hlavný frontman, išiel na vysokú školu študovať umenie a začal študovať komiks. Mm -hmm. On to napísal. Uh -huh. Najslavnejšia uh, pesnička z prvého dielu je od neho. No a pozeráme sa na uh, rodinu, ktorú dal dokopy jeden uh, dilino a každý diel idú zachrániť svet. V čtvrtej sérii ho idú za opäť zachrániť. Mm, opäť. <laughs> Ale uh, musím sa priznať, že tento diel mi prišiel ako najlepší. Podľa mňa neprišiel lepší ako prvý diel. Lebo už tie postavy poznáme, chýbali mi, uh, viem čo dokážu. Tu na ich troška pozmenili, lebo to není spol, bol to aj v traileri. Začína to tým, že oni sa ocitnú vo svete, kde už nemajú schopnosti. A je uh -huh. úžasné pozerať sa na nich aj bez tých schopností. Uh -huh. Uh -huh. Ale uh, máme tam potom už tie svojich uh -huh. oblúbených hrdinov. A dejú sa tam brutálne veci, je to krvavejšie, zábavnejšie, šialenejšie. A budú mi chýbať. Jo. Budú mi chýbať. A kto mi bude najviac chýbať, že je ten chalanisko, ktorý bol v budúcnosti a žije v tele, neviem, 15-ročného chalana, ale ináč má už 76 rokov. Alebo Ježe, je druhý. Ten malý cestovateľ v je, to, je to úplný frajer a patrí uh -huh. medzi najväčších frajerov televíznej uh -huh. kinematografie. A prosím nie, dúfam, že to není koniec. prosím nech to vidí strašne veľa ľudí a prosím nech ešte dostaneme nejaký spin-off, alebo what the fuck, alebo ja si myslím, že sa vrátime k tomuto, takže veľmi sa teším. Dobre, Ja musím povedať, že videl som iba prvú sériu, ale ešte sa mi nestalo pri takom hrdinskom seriáli, že tie profily tých postáv boli fakt dobre spracované, uh -huh. že vám uh -huh. záležalo na všetkých týchto uh -huh. postavách, obzvlášť na toho chalana, pretože nájsť tínedžera, ktorý má zahrať 70-ročného týpka, ale v mladom tele, to proste to, to nenájdete všade. Skvelý, uh -huh. Skvelé herecké výkony, uh -huh. veľmi dobré na Netflix vizuálne efekty uh -huh. A tiež ten, ten, ten príbeh. Ako je, je aj ten príbeh, je taký zároveň antihrdinský, zároveň hrdinský. Aha. A, ale pozeral som komiksy som čítal podľa ktorých to bolo inšpirované a, a re, spravili im riadny downgrade ich schopnosti, lebo a. oni čo dokážu, tak v komiksoch to keby dali sem, takéto ešte šialené aj na nich. Napríklad chalanisko, ktorý kvázi sa vie rozprávať s mŕtvymi, tak on by hmm. vedel vyvolať celú armádu a neviem, či by vedel otrhnúť polku mesiaca a dať to k zemi, že on má také schopnosti také wow. <laughs> Čiže prichádzame ešte o nejaké, uh -huh. ale tým, že ich poludštili, uh -huh. tak je to stále zaujímavé a napriek tomu, že sa vám tretia séria bude najmenej páčiť, tak to prežite a choďte do štvrtej, určite. Mm -hmm. Dobre, dobre. Dobre, a čo nám ešte ostalo? Aha, <súdňujem> Jozef má niečo pre vás. <súdňujem> Takže si to, videl? to Čo, by to bolo za od veci k veci, keby Jozef nemal niečo od veci k veci? <súdňujem> Jozef si pozrel kill. Mm -hmm čo môžeme volať uh, uh, vlak do dali <laughs> alebo, alebo, alebo no a teraz príde riadny zvrat. No daj. Je to realistický film, kde nie je žiadna tanečná scéna skoro? Hey, Prvý indický film bez tanečnej scény. No, je ich viac. A je to o dvoch chlapikoch, ktorí sú špeciál, zo špeciálnej jednotky. Máš tam prvú polhodinu, kde sa je, je nejaká svadba a zbližuje sa s týmito postavami, čiže dosť nuda. Ano. Lebo sa to volakiel a nikto tam nezomrel ani na predávkovanie cukrom, ani nič. No ale potom už keď sa dostanú do vlaku, tak áno, ten vlak niekto prepadne. No a títo chalani zo začiatku realisticky idú na to, my sme špeciálna jednotka, tak ich iba bili. Snažili uh -huh. sa ich ubiť, aby, aby sa proste nikoho nezabili, bla, bla, bla. lenže v polke filme sa stane brutálny zvrat a dostaneme tam takého Johna Vika, že ako je niečo prestrelené, ale nie tak, ako sme zvyknutí. A toto by som normálne nazval tak, taký, taký, že je reálny uh -huh. uh, bollywoodský film, kde je, teda není nič úplne na to, čo si zvyknutý, ale napriek tomu sa to veľmi dobre pozera. A toto by som si dal nejaký uh, americký remake. Okay. Ja hlavne do kina zrejme, že? Fakt ma to prekvapilo, že uh -huh. že som sa pozeral prostě na reálny film a nič ni, proste žiadne rr, žiadne rr a, a, a dobrá choreografia, veľa ľudí sa tam zničilo a, a, a aj mal primeraný koniec, ktorý sa mi veľmi páčil. OK. Je to taký vlakový raid, teda, hej? Proste mm -hmm. postupuje mm -hmm. z vozňa do vozňa a mladí. Aj sa presúvaš ho... doľava, doprava. a Dostali sa da... až krušňovodičovi vodičový. Teda, hej? Mm -hmm. No, k tomu sme sa nedostali, lebo toho Vidím, -ne že strelných zbraní tam pomenej, takže <laughs> večer môže. Áno. áno. Mm, OK. Dobre, no, teraz no, že... sa presunieme k... Nebudeme mať ako vždy trailery, lebo prečo Jozef? No. Nebudeme ich mať preto, lebo si dáme mega recenziu na Wolverina a potom si prejdeme ten, ten všetky trailery, ktorí boli na D13, D23 a tak ďalej. Uh -huh. A tak ďalej. No a ideme si porozprávať o 480. najlepšom filme, aký sme videli, volá sa to Deadpool a Wolverine, no a najmenej rozprával teraz Miloš, takže Miloš, čo ty a títo dvaja Magory? No, uh... Určite poznáte minimálne Deadpoola. Ja keď som videl prvý film, tak som bol tak veľmi milo prekvapený, mm. že som ho musel vidieť viackrát. Dvojka mi pripadala trošku slabšia, ale keď som videl trojku. Ja, ja som úplne žasol normálne som sa nielenže pousmieval, ale aj smial ako na dialogoch, tak aj na scénach od úplného začiatku až po koniec. Proste toto bol fantastický, vydarený, superhrdinský film od Malveru, aký sme už dlho nevideli. Ani neuvidíme. Ani Nie. zrejme neuvidíme, Nie. pretože povedzme si to takto. Deadpool mal, mal charizmu. Ja ešte pred filmom som ho poznal, keď som sledoval niektorých ľudí, ktorí hrali hry. A, mhm. um, Reynolds to veľmi uh -huh. dobre zahral. Uh -huh. Veľmi dobre zahral. Neviem si predstaviť iného herca okrem neho. To, že dostal Hugh Jackmana uh, naspäť na plátno uh -huh. ako Wolverina, ako to perfektne medzi nimi sadlo, aká bola skvelá chémia a aj ako to príjemne skončilo, myslíte, že bude existovať aj nejaké pokračovanie? Nebude pokračovanie. Všetci sa snažia teraz, lebo Hugh Jackman proste už do toho asi nepôjde. Vysvetli mi, ako ho dok dokázal dostať späť. Na, oni sú na najlepší kamaráti, sú traja kamaráti. Hugh Jackman, uh, Ryan Reynolds a Jake Helen <síň> Ale vážne? <síň> Hej, <síň> Traja strašne kamaráti. No a to bol jeho veľký sen, tak ho prehovoril. No a aj vo filme bola scéna, kde mu hovoril... <síň> budeš pre nich robiť až do 90. <síň> <síň> a, a, a môžeme si teraz... A, po, a, môžeme si, zastavím trailer. A dáme si box office, aby sme si mohli povedať aj takú novinku. Uhum. Je to už oficiálne? Je to už oficiálne. Je to už oficiálne? A je to už oficiálne. Deadpool a Wolverine prekročili miliardu, sú na 1,036 miliardy. A keď si dáme all time, tak sú už 11. Uh, najzarobkovejšia Marvelovka. A nechýba veľa, okay. aby sa už dostal, veď si to môžeme kľudne aj teraz takto pozrieť. A da, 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 da. Sekundu mi dajte. Jasne. Jeho máme. Deadpool a Wolverine 47 47 miesto. a Aby dobehol najbližšiu Marvelovku, ktorá je... Capi Kanka Marvel, Marvel tam má 1,131, Spider-Man 1,132, čiže to dobehne do týždňa aj niečo. Ešte dobehne aj civilnú vojnu, Ironmana už asi nie. Uvidíme, ak by dobehol aj Ironmana, tak už by bol pomaly 5. alebo 6. najzarobkovejší Marvel film, čo nás veľmi teší a, a takto. O, ako Marvelovka, za mňa za 4 hviezdičky, lebo vlastne hrali sa... Ono je to stále komorný film. Uh -huh. Nebolo to napriek tomu, čo tam všetko je, že to je ako <laughs> e Avengers a ja neviem čo, že to porovnávali. Nie. Je to komorný film so strašne šialenými nápadmi, a, ale funguje ako nenormálna podsta a Deadpoolom, Wolverinovi a hlavne štúdiu Fox. Uh -huh. Je to krásna rozlúčka s tým, keď Disney odkúpil štúdio Fox, tak sa rozlúčili s niektorými postavami a tie postavy sú natoľko obľúbené, že je možné, že dostaneme ešte nejakú solovku ale uh, režisér sa vyjadril že teraz keby mohol natočiť čo chce tak povedal názov filmu Aký? Deadpool a Spiderman Deadpool hey, <laughs> A teraz s ktorým Spidermanom? A s našim Tomom Hollandom ostatného tam ne, ne, nemôžu dať lebo tí patria, patria do Sony, Sony no, takže. ale okay. potešili nás tie kame a neviem že či už neubehlo veľa aby sme ich mohli aj povedať Vieš čo, ja celkom váham, pretože stále počúvam o ľuďoch, ktorí to ešte nevideli a chcú si to pozrieť. No dobre, tak, tak sa to. Keď budeme robiť, posať. ale však máme taký rozbor, nie? máme tam nejaké tieto kaméa spomenuté, takže môžeme dať predtým veľký varovný spoiler, pretože tento film už je nejaký čas vonku. Myslím si, že by bolo fajn, aby sme si ho možno potvrdili, pretože hádali sme, čo tam asi mm -hmm, bude. Bolo by mm -hmm. fajn teraz povedať, že áno, toto bolo, toto nám nevyšlo. Ale fakt úžasný fan servis, aspoň pre mňa. Teda. Proste, toto je to počúvanie fanúšikov. Proste, chceli ste toto, nech sa páči, tu to máte. Proste, to využil toľko scén. Dám označenie spoiler. A uh -huh. myslím, že by sme mohli. Začiatý. No a ešte uh -huh. som nedopovedal, ako Marvelovka za 4 hviezdičky, ale ako komédia uh -huh. za mňa za 5. Keby sme toto porovnali, že to je superhrdinská komédia alebo komédia, tak je to jedna z najlepších komédií za posledných 10 rokov. Ja som bol docikaný, dočúraný cez oči a to som to videl trikrát, videl som to dvakrát na Slovensku, raz na Malte, bez tituliek, aby som sa dokázal sústrediť, lebo je tam extrémne veľa vtipov, extrémne veľa odkazov na popkultúru. Uh -huh. A on si robil aj srandu z rozvodu Hugha Jackmana, a robil si srandu dokonca aj z Facky, ktorá obletela svet. Áno, áno, a áno. proste to je. Pokiaľ nemáte ten taký ultimatívny rozhľad, tak až taký vtipne to není, ale pokiaľ máte... Je tam toľko ikonických... Niekto hovoril, že tam nemalo ani originálnu akciu. Už iba tá prvá scéna. No, <laughs> áno, už tá prvá scéna. Mŕtvolou a využili ju je proste Vzeti, to je... Bye Bye video. Ej. Ej, to je proste <laughs> niečo, čo, čo, čo ostane vo mne navždy a pre mňa áno, Wolverine a Deadpool patria vysoko, vysoko, vysoko k všetkým týmto Marvelovkám, lebo ja som vďačný za ten film a ideme si uh -huh. teda pozrieť, že čo sme tam všetko objavili, Miloš, daj spoiler. Dobre. No, môžeme si to nejako tak prejsť, že čo tam, Dáme tam, už sme, čo sme boli, ale... Dáme si stránku screen, screen run, kde dali 100 uh, Marvel easter eggov, my sme uh -huh. ich našli vyše 300, ale asi na to nemáme čas. Takže niektoré veci sa nám potvrdili, nie z uh -huh. niektorých sme úplne nadšení. Čo nás uh, potešilo to, ako si zahnúkal samotný Deadpool tú Ale ja, Málo kto si to všimol, ale už <laughs> to som vedel, že aha, aha. A velo, venovali sme sa veľa teda tomu, že to odkúpili od, od Foxu. Milujem tú scénu, keď Deadpool hľadal svojho Wolverina. Uh -huh, áno. A zistil, že je naozaj mŕtvý? Áno. A z jeho kostrov spravil a krvilačné a kombo na všetkých uh -huh. oných a katana cez zadok a pipík vo mne ešte dodnes stále. Robia to príjemný pocit. Ale čo je pre nás tiež dôležité, že nám vlastne dokázalo, v ktorom vesmíre sa nachádza Deadpool. Uh -huh. že nie je to spolier, keď povieme, že je to v tom, že je v Loganovi. No vyzerá to hej, že je vloganom. Uh, vlogan ako a... film. Ale hej, ale vyprdli ich do toho vojdu, kde je vlastne odpad celého vesmíru. Uh -huh. kde sa to vlastne Preto odohávalo. je dôležité možno pozrieť si aj Lokiho seriál, pretože uh -huh. tam máte vysvetlené, že kde vlastne skončia Deadpool a Wolverine. Jednoznačne je jednoznačne dôležité vedieť, čo je to TVA teda. Uh -huh. Ja ešte musím vložiť, že až na kostre Wolverina som si všimol, ako funguje vlastne mechanicky vysúvanie jeho... Uh... Ja, Adamantovaň, áno, tých pazúrov. Uh -huh. Pretože tamto vyzeralo... Vo filme, v tých pôvodných filmoch sme mali, že vlastne to mal ako keby kosti, ktoré mu vyrastali uh, uh, pomedzi, no. pomedzi tie prsty. Aha. A potom, keď dostal adamantium, tak v podstate uh -huh. aj tie kosti, m, tie kosti tak boli vyformované. Lenže to by vyzeralo skôr ako také z uh, alebo ako by som to nazval. Okay. Skôr, toto sa mi páči, že keď ukázali o kostru, že to normálne tam bol nejaký mechanizmus, pretože uh, ľudia si myslia, že, uh, super posúval, schopnosťou, že super schopnosťou Wolverina sú v podstate tie osne. Mm -hmm. Nie, je to regenerácia. regenerácia uh -huh. Preto Presne môžu tak. byť v tom istom filme vlastne, alebo v tom istom príbehu Deadpool a Wolverine, oni sú vyrovnaní tým, že sa dokážu veľmi rýchlo regenerovať. Uhum. Mali sme tam aj scénu, ktorú nie všetci, nie že pochopili, ale zdala sa im nudná a to bolo interview Deadpoola s Gavengerom. Interview robil Happy Hogan a keď uhum. sa ho opýtal, aká je tvoja schopnosť, pozdĺžne parkovanie, tak som vybuchol tak, že som myslel, <zlžiško> že skolabujem. A bolo tam aj strašne veľa odkazov, nemohli tam oh. dať Spidermana, uh -huh. tak namiesto neho dali prílbu detskú z Ironmana, ktorá uh -huh. bola v Ironmanovi dvojke, ktorý ano. bol, že vraj, Peter Parker. Áno, hovorí sa to, hmm. Áno, áno. Boli sme tam aj štít, Kapitán Ameriku, masku, oného Ironmana. Tuto srdce no, srdce máme presne, áno, tu je to presne. Máme tam aj karty tohto agenta, agenta Colsona. Veľa, veľa odkazov, veľa detajlov. Myslím si, že tento film bude rozobraný ešte niekoľkokrát. Uh, robil si aj srandu, prečo tam napríklad není cable a tí ostatní blázni, lebo netest, uh, uh, test na publikum uh, im povedalo, že to není moc dobre, <hým> že <takže hým> museli sa ich na začiatku zbaviť, ale vením, že vďa pokračovaní to bude. Ano, ja budeš. sa musím prihlásiť a povedať, že mi tam cable nechýbal, lebo vlastne cable bol z dvojky, vďaka uh -huh. nemu mal stroj na cestovanie časom, však v podstate on napravil svoju vlastnú časovú líniu, Uh, ne, ne, dobre, je to označené ako spoiler, zachránil svoju rodinu, takže nemá dôvod sa niekde uh, ukazovať ďalej. Žije spokojne svoj život, Cable si to zaslúži. Nemusel byť v tom filme. Uh, uh -huh. Bolo tam, čo som rádal, tie popkultúrne odkazy, tak keď menovali, čo nemôžu uh, povedať, alebo ako nemôžu pomenovať, kokain, tak jedno z toho pomenovania bolo Do you wanna build a snowman? A to je vlastne, uh, si robí srandu Ice Frozen. Uh -huh. uh, ani to neostalo ušetrené. A bože, tam bolo toľko vtipov. Uh. A všetci sme tam očakávali aj kapitána Ameriku a dostali sme niekoho úplne iného. Áno, ja, no, akože, akože bol to fakt šok, akože skočíme na, na tú scénu. No môžeme, jasné. Vždy, môžeme. No. Vždy sme si kladli otázku, ako by to fungovalo vo vesmíre, keby som mal stretnúť Kapitán Amerika s Fantastickou štvorkou, pretože herec, ktorý hral kapitána Ameriku. Hral aj ľudského no. plamenňaka. A nikdy mi nenapadlo, že v tomto filme ho uvidíme ako kapitána Ameriku, no. minimálne na záberoch, na monitore. A potom ho uvidíme vo vesmíre ako uh, fakľu. Ľudskú fakľu, áno, áno, sredstvím Johnny Storm. Hey, lebo Je Deadpool čakal, že povie uh, Avengers Assemble. Áno. A on povedal... <laughs> Flame on. Flame on. <laughs> to, to bola scéna, pri ktorej normálne, kebyže sme v plnom kine, tak proste všetci budú v šoku. Tí, hlavne tí, ktorí mali radi tých, uh, tú pôvodnú fantastickú štúdu. A zároveň uh -huh. tí, ktorí milovali kapitán Amerika, ktorý nikdy nenadáva, uh -huh. nepoužíva vulgarizmy a tu nám vychrliel no. jedno z najkúlovejších... Uh, uh, Božak sa volá tá scéna na konci? A to áno, bolo, treba áno. si to počkať, lebo to, čo on tam za va, za va, už iba za tú scénu by muselo dostať a od 18. Áno, no. A to aj to, ako je zlečený z kože, to bolo tiež. Uh, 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 uh. Mali sme tu aj scénu, ktorá sa zatiaľ nevysvetlila a tam ano. na obrazovke bolo vidno, ako to hor drží umierajúceho Deadpoola uh -huh. a nikto nechce prezradiť, či to uvidíme v nových Avengerov Secret World, Loomsday a tak ďalej a tak ďalej. Takže na to si ešte počkame. Dokonca si robil srandu aj z do roka, ktorý povedal the face of power in Marvel Universe is about to change a on to vláve vláve povedal na DC, Áno, áno Presne tak, presne tak. No. Um, uh, and her being, táto vlastne bytosť, ktorá je stredobodom každej galaxie, uh -huh. o to je išlo. Taká kotva, tak, kotva univerza. Vyzerá to tak, že Deadpool, ak sa vráti, tak dostane za úlohu zachraňovať jednotlivé kotvy jednotlivých univerz a tak touto líniou by sa mohli vydať, čo by mal samostatný film. Dobre. Čiže by povedali, že Spider-Man, napríklad uh, Tobey Maguire umiera a on ho pôjde zachrániť. Uh -huh. O tom by mohol byť celý film. Úplne to by nebude hej, robiť. Len uh, m, trošku nepresvedčivo na mňa pôsobilo to, že práve uh, Wolverine je tou kotvou, o ktorú vlastne prišli. A pritom nerozumiem tomu, bol verín, dobre, zomrel násilnou smrťou vo filme Logan, uh -huh, áno. ale bola to v podstate ako, nie, že, že prirodzená smrť, by aj tak už dlho nežil, však v podstate nebol nesmrtelný, čo znamená, že keby žil normálnym životom ešte nejakých 10-20 rokov, tak potom sa nájde organizácia, ktorá povie, dobre, táto časová línia je teraz úplne zbytočná, môžeme ju vymazať? To mi na tom príbehu nesedelo. Nevadí, si to nepíšeš, takže ideme ďalej. Uvidíme, čo na to keby fajn. Z Willa sa si robil srandu, keď použil jeho Get My uh, wife's, wife's Name, name out fucking tak tu na Get My Country... Hey, <laughs> proste o Kanade, áno. <laughs> <Proste. laughs> a varianty Wolverinov. No. Čo sme dostali? Dostali sme... Uh... Tak, čo sme nedostali najprv? Hej, čo, sme čo sme chceli? Nedostali sme, Nedostali sme Redcliffa ani, uh -huh. ani Daného Alebo Egertona. Ani okay. Daného Ale dostali sme všetkých variantov, ktorí hrá Hugh Jackman. Toto bol ten s jedným okom. S páskom na oko. S páskom na oko. Dostali sme aj komiksového, kde sa odražal dokonca aj bitka s hulkom. Uh -huh. Dostali sme aj jednorukého nasratého. A čo bolo najlepšie, dostali sme, a k nemu sa dostaneme, áno, objavil sa tam Henry Cavill ako Calverín. Áno, áno. <laughs> ako uh, veľmi ma prekvapilo, koľko ľudí a fanúšikov prejavilo veľmi pozitívne, že by si niekedy v budúcnosti Wolverina mohol zahrať práve Henry Cavill. Mm, áno, tak tu si to odskúšali a hovorilo sa o tom presne. Dali fanúšikom, čo chceli. Hey, no. Áno, a ja by som si ho vedel predstaviť ako nového Wolverina. A mm, teraz mi vysvetli, šupa. v ktorom vesmíre bol mini Wolverine. <laughs> Ah, jo. To nie že v ktorom vesmíre, v kom, komiksovom, lebo... No, on je malý, Má okolo 150 cm, no. aj preto je taký nasratý ako tak to, oni, a teda, To nás dostali teda riadne. To... No, čo sme tam videli za kamea? Videli sme tam Sabertootha, ktorý teda prišiel skoro o hlavu. Videli sme tam touda, videli sme tam Pyra, mm. videli sme tam aj toto bloba alebo iba niečo z neho. Mm -hmm. a... Väčšinou uznávam, že tam boli hlavne aj filmové, komiksové postavy z pôvodných X-Menov. Uh -huh. uh, oh. Páčilo sa mi tam aj auto a bol tam auto červenej uh, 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 lepky, uh, uh, uh -huh. uh, lietajúce auto z fantastickej štvorky, uh, dodávka no, na zmrazinu z, z, z Moon uh -huh. Čiže naozaj sa s tým vyhrali a tento, keď sa tam objavil a nabil si obidve vaja, tak... Bol... <laughs> dobre, fakt dobre. A uh, dokonca oh, si Komenty na Furiosu, to. jasné, ok. Áno, ten svet si to priam vyžadoval, ale mm -hmm. samozrejme, že parodia aj na samotný Fox, keď sme tam objavili padnuté to veľké logo, kamenné od Foxa. Áno, áno, presne a tak. Veľmi áno. sa mi páčil aj vtipek, že Paul Rudd, ten, ktorý hrá Antmena, lebo on vyzerá napriek tomu, že má 50 rokov stále mlado, mm -hmm. a keď zbadal túto mŕtvolu, tak Deadpool zahlasil, Paul Rudd konečne zostarol. <laughs> <laughs> áno, bez servitky, fakt, to je Deadpool. No. no a okrem ďalších mutantov a potom sme sa dostali k variantom variantom Deadpoola, čo ma mm -hmm. úplne zabilo potvrdilo sa, že Blake Lively, čiže jeho žena a uh, hm, hrala tu lady Lady Pool, pool áno. Lady a pool. teraz tak... uhrala, no. áno, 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 vám vám hrala ona. No, áno. Ona má blond vlasy. Áno. ich deti dve hrali tie malé, malých, malých no. Áno, hej, hej. preto to deti. nebolo žiadne násilie no, na a... deti. Mám tu teraz takú tak, takú pikošku zo sveta filmov. Po neviem či 25 alebo 30 rokov sú jediní páry, ktorí majú na prvom a druhom mieste filmy, ktoré zarobili viac ako 50 miliónov. Uh -huh. uh, on zarobil síce tretí víkend 50 miliónov, ale Blake Levy hrá v, podľa knížky taká romantická drama. Uh -huh. a končí sa to nami a to zarobilo neuveriteľných 50 miliónov v Amerike a dokopy 86 za jeden víkend po uh -huh. celom svete. Takže je to úspešná madafaka rodinka. Power Couple. Pa áno, tak sa to mohlo ako baterkam ty kokos. Uh, čo hovoríte, že na najškarečieho psa Británie, ktorý si zahral v tomto filme? Ja ti poviem, že teraz jeho majiteľ má najbohatšieho, tento pes má teraz zrejme najbohatšieho majiteľa, uh -huh. najškarečieho psa uh -huh. na svete. Myslím, že veľa žen by chceli byť tým jazykom. <laughs> uh -huh. Ale ty si povedal, že existuje uh -huh. aj komiks, nie? Áno, áno. Áno, na, tak zrejme našli tak podobného psa. A veľmi nás uh, potešil aj opozitum Deadpoola. Uh -huh. Krásny pool. <tý> dobrý A Ktorý si robil <tý> srandu. Dokonca vedel sa rozprávať aj s divákmi. A Deadpool áno. ho strašne škaredom uh, odpravil. Ktorý sa, ktorý sa aj prejavil ako jeden z tých najlepších štítov uh -huh. v MCU. Uh -huh. <tý> To, čo to veľmi... teraz áno, by to áno, došlo. Áno. Teraz som si spomenul na tú krásnu scénu pri tej prestrovke. Áno, áno. To, to nemalo chybu. Hey, už proste šalejú. Proste. Tam máš e, e, obrázok, kde boli proste, že najsilnejšie štíty v MCU. bol tam Kapitán Amerikou, Iron Manov a potom Nice Pool. To, tá scéna bola fakt. No a tie vari varianty, ja už som videl tu, videl som ten film trikrát, vždy tam nájdem niekoho iného. Kanadského pula, írskeho pula, cowboy púla, cow ktorého si zahral naozaj. Matthew máči Headpool a Deadpool Zombie, Cowboy Deadpool, to bol ten. Oni a Kidpool, Whatary, Roninpool. No jasné, ja. A Deadpool z 2099, ktorý vyzeral ako Iron Man, aj ten toho sme tam videli, Golden Age Deadpool, Zenpool. Pane Bože, <laughs> Peterpool, no, Peter, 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 Peterpool. najmä ten to nie Každý Deadpool musí mať svojho Petra. to bola jedna z jeden mm. z najkrajších momentov, ako no. vlastne pekne zvýrazniť postavu, s ktorou sme sa prvýkrát sretli v druhom filme. Mm -hmm. A bolo ich tam oveľa viac, no a to bude asi všetko k tomuto a ja sa neviem dočkať, kedy uvidíme ďalšieho Deadpoola. A je mi úplne jedno aký variant, a, a, aký film, hoci kde, kde sa objaví, tak to bude miliardov. Vráťme sa k tomu, ako to vlastne dokázali. Napriek tomu, že vieme, že sa tlačí na superhrdinské filmy, či už na obsadenie, na scenár, na, určitý, na určité ideológie. Ako je možné, že tento film zostal, keď to poviem, nepoškvrnený, taký klasický? Uh -huh. ako, ako, kto za to môže? Producent? Herci? Režisér? Jedno kto? jediné meno. Ryan Reynolds. Ale, jeho, ale, ale jeho star, ako sa mu to podarilo? Ako? Je jeho produčná proste, filma, no. je to strašne no. bohatý človek, predal Mint Mobile, ktorého bol súčasťou, predal uh -huh. nejaký nápoj uh -huh a je, on je aj strašne šikovný biznismen. Čiže... A má veľa kamarátov v Hollywoode. A teraz dokázal, že, že, sa aj vyzná, a vie, no. čo fanúšikovia chcú, akože ponúknuť film a tak rýchlo zarobiť jednu miliardu. Keď sa to... objaví všetko, možno Wesley Snipes, a keď ti privedie ako Blade, a proste, keď tam je ako Gambit, je tam Channing Tatum. Konečne to je... Gambit. A konečne, že si Wolverine dá na seba tú svoju ikonickú masku po 20 rokoch. No. proste, to je... Vie, a... čo fanúšikovia chcú? Proste vie to. A to, čo sme mysleli, uvažovali, že či sa tam objaví napríklad aj She-Hulk, napokon. Nie. Že vrajú, vymazali. A áno, ja som uh -huh. taktiež počul, že herečka, ktorá hrala She-Hulk, ona chcela byť v tomto, v tomto filme, uh -huh. ale ano. bola odmietnutá a navyše jej aj druhú sériu She-Hulku, takže uh -huh. bola veľmi nakrknutá, že nie je fanúšikom tohto filmu. No, proste áno, ona mala nejaký problém, takže asi nejako neprežila, že ju odmietli. Toto video, keď tam nechám, tak asi nás vypnú. Však. to uvidíme. uvidíme. Musíme to iba vyskúšať. Táto scéna je... Ja som Aký pekný videl, odkaz na odboja nie. inak, nie? Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. áno, pokiaľ nás raz iba počúvate, tak vlastne áno. Sledujeme tú ultimatívnu fight scénu jedného Deadpoola a Wolverina voči ostatný. Versus áno, ostatný Deadpool. všetkým Deadpoolom, áno, áno. Proste. Na jeden záber pekne natočené, pokiaľ áno. som si to dobre všimol. Veľmi ja pekne. Na autobuse si myslím, že tam bude aj odkaz na Stena Leeho, takže fakt tento film vedel, čo robí. To... Fúf, Neskutočný fanservice. Dobre, týmto to ukončíme a dostaneme uh -huh. sa k našej ďalšej téme. Uh, končí nám spoiler. Končí nám spoiler, <rý> môžeš ho dať dole. Už môžete počúvať. <rý> a prechádzame k našej druhej minitéme, ktorá sa volá Disney aj novinky z D23. Uh -huh. A pomaličky si prejdeme a povieme, čo sme vlastne videli. Mm, Dostali sme trailer na Mufasu, uh, Levieho Levého krála. Ah. A môžem teraz sa spýtať, D23 funguje tak, že to je každý rok prostredie ako Comic-Con, kde si proste Disney ano. odprezentuje svoje so nové projekty od Disney Plus exkluzívne tako. trailery a tak ďalej, hej? A tu uh -huh. máme taký výcud z toho, čo tam bolo. A hneď vyberieš to najnudnejšie, že Mufasa Dobre, najnudnejšie, ale zarobí to takú miliardu ako nič. Mm, ale tak, je to... Toto je, áno. Počkaj, skončí ja reklama z Kauflandu do Pitona. <laughs> <laughs> ale hej, no, tak oni však majú pod sebou strašne veľa animákov a tieto live verzie. Uh, vizuálne to vyzerá úplne monštrozné, tie kokos. V tom vyzerá... áno, ako môžem... National Geographic, už mi tam chýba nejaký britský hlas, ktorý David bude Atbarou. to celé komentovať. Napríklad. <laughs> A prečo si taký hejťak a, proti tomu? Nie, odkedy som videl prvú hranú verziu klasické Disneyovky, nemám rád tieto hrané verzie. Išiel som na Levieho kráľa na hranú verziu, nenadchlo ma to, i napriek tomu, že som klasický animák videl si asi 30 krát. Može uh, môže za to asi dve leta letá u mojej starkej a bola to jediná kazeta, ktorá sa tam hrála. Týde. to ešte počkaj, keď sa dostajeme k Snehulienke. Čože? <laughs> Počkaj. Ty si nečítal sena, však? Aha, Chce som byť milo prekvapený. Prekvapený. Neviem, či milo, ale... Dobre, takže nejaké informácie o Mufasovi? Mufasu režiruje Barry Jenkins, Oscarový Oscar, režisér je. a myslím si, že vie, čo robí, vizuálne to naštudované. študované. Ja tiež nie som až tak presvedčený o týchto live verziách, proste ja vždy sa ukláňam viac k tým animovaným. Proste asi na nich sme vyrastali, máme k tým nejaký áno. silný vzťah. Jediná, ktorá ma presvedčila, bola Kruela, mhm. ale zase áno, vizuálne uznávam proste že ten režisér vie čo robí. Dobre, pre mňa jeden. Ale tento film nie je pre nás, ale pre naše deti, ktoré nemáme, uh -huh. takže poďme na to. <laughs> <laughs> ale pusové body sú tam aj za to, že je to vlastne niečo originálne, niečo, čo ešte sme nevideli v animovanej verzii. Myslím, že nie je nejaká uh -huh. nejaký to to príbeh Separátny príbeh teda Mufasu a Dobre, ďalej, niečo, čo sa u nás volá Vajana a nie Moana, lebo Moana je... Po ma <tým> a je po maďarsky brutálna nadávka, že vraj. A preto sa to na Slovensku muselo zmeniť. No a dostali sme najnovší trailer. Ja milujem Moanu. Taká pikoška. Moana je tri roky po sebe, posledné roky, najpozeranejší film globálne. Čože. A v rebríčkoch tri roky po sebe je najpozeranejší film, keď zoberiem HBO, kínárske premiéry. Uh -huh. Moana jednotka je najpozeranejší film každý Váž rok. Nie? Keď súčet si... tých streamov a tak ďalej. Ano. Čiže sa vie, že dvojka bude opäť hit. hit. Milujem uh -huh. jednotku, teším sa na tieto zverstva, na tupého kohuta, prasiatko uh -huh. a Moaninu sestru a veľmi sa na to teším a som zvedavý, či si budem opäť spievať nejakú pesničku s drokom. Mm. No dobré, no. originálne to bolo. Bolo to veľmi milé. Mm. Áno, tu bude aj nejaký príbeh, myslím, že sa ona vydá z toho svojho ostrova a hľadá iné civilizácie. Znova. Keď ja, na ostrove, kde inde chceš ísť. No, znova. Dobré, <laughs> Dobre, dobre. Áno. Ale jasné. Momo, áno. Škosku základňu to má. Takže a, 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 nespomínalo sa náhodou, že bude v blízkej dobe nejaká hraná verzia? Ale to až asi o, dvo, o dva roky. OK. Mm. Takže k tomu sa možno dostaneme potom. A veľké prekvapenie, hovacky veľké prekvapenie. Star Wars premietlo prvý trailer na Skeleton Crew, čo má byť uh, detská verzia Star Wars, čo som zo začiatku frflal, ale keď som videl, že do toho napratali peniaze ako do filmu. Je to seriál mm -hmm. a oni do toho napratali peniaze ako do filmu. Uh, nakrúca to John Watts, čiže verím, že to bude bomba. John Watts nakrútil trilógiu Spider-Man na Ďakujem. Má to v oku, uh, vie pracovať s detskými hercami a, pres, a pozeral som to, že uh -huh, uh -huh, aha, milé, milé. A na konci sa objavil židovský zákon. <laughs> Čudlo. <Čudom>, <laughs> a hra Jedi. A mne je úplne jedno, o čom to bude. Ja ho chcem vidieť zase úplne v inom filmu. Uh -huh. Čiže ja už žijem v tom, že čo to bude za Jedi, s čím im pomôže a či tam budú sitovia a Môžeme to aj nazvať Stranger Things. Stranger Things Star Wars. Je, sú, tam, sú tam menšie deti, ale toto je niečo, čo by sa mne strašne páčilo. Ako, ano, lebo je to ako detskému malému Milošovi, pretože v podstate tu máme mm. príbeh detí, ktorým sa podarí nájsť vesmírnu loď a na nej mm. dokonca letieť do vesmíru. A, a zapletú sa mm. do neuveriteľných dobrodružstiev. Proste, každý sníva o, o takýchto dobrodružstvách. Ako produkčne to je lepšie ako posledné tri Star Wars filmy. Kokos. Produkčne áno. Akože, myslím mm. si, že tá cieľovka je trošku niekde indi. Aspoň tie mm. detské herci proste OK. Ale mne to príde ako taký Gunis. Áno, to, to aj je. Oni to aj prirovnávajú. Tak, tak toto bude proste tako. Mimo, že to prvýkrát díva na ten trailer? Nie, nie, samozrejme. Má to byť myslím, že na Vianoce. Takže môžeme na Vianoce. A máme tu kontroverznú a Feťačku. Máme tu kontroverznú snehulienku s ukecanou Rachel Ziegler. Ja som si myslel, že tento film je, že ho zavrhli a zakázali. Ja som tiež bol presvedčený o tom, že tento film skončil, pretože po tej negatívnej... Nie že recenzii, ale potom tom všetkom hejte, ktorý Reakcia. sa spustil uh, presne tak na Zegler, uh, ako hlavnú protagonistku uh -huh. Snehulienky, ktorá sa stala vyvolila samú seba za oficiálnu hovorkyniu tohto filmu a spôsobila toľko škôr, že ľudia začali uh -huh. hejtovať tento film, tak a došlo ju. k odsunutiu aj to, že trpaslíko nehrajú trpaslíci? Ááá, mm -hmm. a... aj, aj, aj. Takže, áno, takže už tu vidíme kontroverziu. Pôvodní trpaslíci mali, mali byť skutoční ľudia, mali byť rôznorodí od uh, veľkosti až po farbu. A teraz vidím, že sa radšej rozhodli zdigitalizovať trpaslíkov. Mm -hmm. Čiže ja, je tam tá oh. úprava, a ja oh, si oh. môžem povedať, že iba k dobrému. A padla mi sanka a vidím 1,5 miliardy na celom svete, kámo. Ah. Myslíš, myslíš, že to bude až také úspešné? Ježiš Maria? Zarobiť to môže, ale akože ten, ja neviem, Ja, ne, ja, no, ja zase, rodiny s deťmi a ja zase... na to budú chodiť tri mesiace v kúse a bude z toho frozen. Není to tam aj Bambi debilná, ty kokos? Nie, ale, ja, ale toto ja je cíti... tá scéna z klasickej snehulienky, mm, no. kedy si myslela, že tie červené oči v lese sú proste akože príšeri a potom mm. k tebe príde a je to laň. Ja, ja cítim ešte väčší prúser, ako mala malá morská vila. A tá nedopadla až tak dobre, čo sa týka zárobku. Ľudia začali hejtovať a toto už teraz hejtujú, hlavne kvôli tej herečke. Proste, jasné, má ju definovať proste ten, po, ten, pojem, že má byť sneho biela proste. Mm -hmm. e, a to nie je. A ďalšie problémy je, si myslím, že zlá chrávna je ďaleko krajšia ako táto. Takže neviem, prečo má problém s tým, že... Presne s no, týmto kranosť. som sa stretol na internete, že prvýkrát, prvýkrát v hranej verzii Snehulienky máme kráľovnú, ktorá je krajšia ako sa no. od nás deulienka. No, ale aké, aké, je to jelito herečka, vieš? No, ako Gal Gadot hrať až tak moc nevie. Takže, si že... Že... neviem, pozitú. ale čerpa z, z, oného, z, tých, z toho zhľadu, takže ja na to tam je. Ja no. Mio, mio, who's the most beautiful girl from the... <laughs> Víš, to sa, neviem sa predstaviť, ale šipím teda poriadny uh. hit. Toto 800 miliónov až miliardu musí dať ako nič. Vyzerá to, že tam dali všetky peniaze. No tak hádam, Zegler nenapáchala toľko škody ako no, Tomáš Fleša. Kto, Kto hrá Fleša? Ezra... Ezra, Ezra, Ezra Miller. Uh -huh. On sám si vlastne zničil tento celý film. Ako uh -huh. kvôli... Ale tak keď sa Osobe, bavíme o tých, možno o nej, o tých tvrdeniach, neviem, ona začala také tvrdenia proste, že prečo má byť žena zachraňovaná nejakým princom, prečo by sa mala zalúbiť a, a takéto veci proste, vie, že takéto hejty voči tým rozprávkam. Čo potom celé marketing? Ja teraz momentálne začínam nad tým rozmýšľať. Že by si ju najali, to že si, proste... To si nemyslím, pretože koľko by, vieš čo, zaplatím, čeme, zaplatíme ti kopec peniazí, ale urobiť zo seba, zo seba toho najhoršieho človeka na svete, pretože to do možno je iba dali peniaze. Dali peniaze, ona začala frflať na produkciu, že zarába menej a chcela si normálne vypýtať viac peniazy. A štúdio proste sa pozera na ňu, že, že čo? Dobre, mm. ukončujem debatu o Snehulienke, poviem ďalej. Ale bude, kedy, kedy ju uvidíme v kinách? To 2025, čiže na nejaké buď leto sviatky alebo Vianoce. Ja, no, ale tam to... asi mm. nikto nepôjde. Na Vianoce 2025 nikto nepôjde. Celý mesiac bude iba jeden film. Dobre, uh, predstavili nám aj Daredevil Born Again, len žiaľ, uh, neukážeme si videá, lebo sú len uh, zatiaľ líknuté. Mm. Nie fejkové, ale líknuté. Pozreli ste si? Uh, Daredevila nie. Mačo? Áno, áno, áno. Odpadol som. Odpadol som mm. Daredevil Born Again. Born Again je aj také úžasné nazvané, lebo prešiel z Netflixu do Disney. Uh -huh. Táto relácia bude krvavá ako hovado. Myslím Relacia? si, že seriál, seriál bude krvavá ako hovado súboje tam budú brutálne. Bude tam šer a dokonca tam bude tzv. múza, čo je chlap sériový vrak, ktorý vraždí ľudí a potom z ich vnútornosti a krvi robí grafity a dokáže anulovať <súdňujem> anulovať, dokáže všetky tie vnemy. Čiže Daredevil by ho ani nemal počuť vidieť ani nič. Mm. Takže bude to veľmi zaujímavé a čo som videl, to je poslednú sekvenciu tak asi pritlačili na pilu a bude to drsnejšia ako Netflix verzia. Ja sa tohto neviem dočkať. To je... mm -hmm. Na teba ako zapôsobil ten trailer, Maťo? Tak ja sa môžem vyjadrovať, bo to ja som videl iba prvú sériu ešte Netflixovské. Ďakujeme za Maťo. Áno, ja sa nemám už toho, čo vyjadriť. Ako bola otázka? Nie, akože vyzerá to naozaj ako na veľmi taký brutálnejší seriál, čo sa týka akože Marvelu. je to Rko, je to krvavé, proste fajty, Punisher. Myslím si, že toto bude mať veľký úspech. Neobjavil sa Daredevil naposledy v Šíhalku. Iba tam som zaregistroval. Niektorí ľudia to pozreli len preto, aby sa nejako mohli napojiť na neho. Uh -huh. Ale teším sa na to, lebo to bude teda také, od Avengerov prídeme k tým Street Level Fighterom, čiže k pouličníkom uh -huh. a čakajú nás teda zaujímavé veci. A celý seriál skoro bol hotový, Kevin Feige prišiel Fagov, celé to zrušilo, točilo sa to na novo a Kevin Feige povedal, že je to tak úžasný seriál, že dal zelenú na druhú sériu. Wow, dobre. hezky. hezky takže dostaneme aj korektnejšie oblečko a uh -huh. milujem tie postavy, takže na toto sa veľmi teším. Čo ma zaskočilo extrémne? Dostali sme aj trailer, ktorý teraz zatiaľ neuvidíme, na seriál Heart, To je tá, uh -huh. ten Power Ranger z Čierneho uh -huh. Pantera. Vakanda Forever, áno. <laughs> z Vakanda Forever. Pozrieme, že či nenájdeme nejaké obrázky z, na IMDB. V podstate je naša má... talentovaná vysokoškoláčka, uh -huh. ktorá veľmi obdivuje Ironmana a hrala uh -huh. v, vo filme Vakanda Uhum. Uhum. Tak vlastne teraz dostane svoj vlastný film či seriál. Seriál. A čo vlastný. ma zaskočilo je, že ten seriál je už 3 roky hotový. A oni nevedia, čo s ním majú robiť. Uhum. Tento chlapec, ktorý bol aj v Transformeroch, tak má hrať... Uh, kúzelnického koboja alebo niečo. A prvýkrát dostaneme technika versus mágia v Marveli. Uh. Takže som zvedavý, že čo sa vlastne bude diať. Škoda, že nemáme žiadne obrázky z toho. Uhum. A vyzerá to zaujímavo, len stále mi to pripomína takých Power Rangers do za hey, hey, ako ten oblek a toto, čo sme videli, bolo to už lepšie, ako čo sme videli v tom filme Wakanda Forever, ale nie som až tak na 100% presvedčený. Budeme hovoriť aj o tých líknutých traileroch, ktoré sme videli z tohto... No pozri, tak toto vyzeralo. No. no, toto vyzeralo, toto bolo v, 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 v Akande, no proste Aj. to, je, to, to bolo hrozné, čo sa... Uh, áno, ten... Uh, pozeráme sa teraz vlastne na ten oblek. Mhm. Uh -huh. Áno. Ktorý si ona to v tom fakt, filme vytvorila. Aha, hrozné, hrozné. Teraz, ak som správne videl v tom liknutom traileri, vďaka mobilnému telefónu nejakého typka, ktorý ho mal náhodou zapnutý, keď sa to akurát premietalo na plátne. Čisto náhodou. A, tak ona do ruk vlastne dostane zrejme aj nejakú tú povodu masku od skutočného Ironmana nejakým spôsobom. Možno a, áno, a už hej. Tie ďalšie obleky, ktoré ide vyrábať, už sa viac podobajú Ironmanovi. Áno, áno, ten vizuál už je podobnejší, to máš pravdu. To aj potešilo celkom. Len je tam jeden taký problém? Ona si vytvorí Ironmana a hneď začne byť zlodejkou lebo myslím, že ona sa zapletie s nejakou skupinkou ľudí. Ona sa zapletie, zkúra... ak som dobre pochopil trailer, preto, lebo nemá peniaze na tú techniku. Áno. Hej. Vyhodia ju zo školy zrejme. Byť... <laughs> Nechcú jej financovať obletky. Čiže ona sa rozhodne, že pre dobro spoločnosti, komunity. <laughs> A pritom stačilo kontaktovať, pritom stačilo kontaktovať armádu. <laughs> no len Boh vie, či ona to chcela využívať na niečo úplne iné. Takže... Zrejme, tak to asi dobre, nie je dobre. Takže uvidíme. Uh, ohlasila sa Andor druhá séria, boli aj nejaké aj. prvé obrázky, ak sa nemýlim. Skúsime ich nájsť. Hey, Máš, pripomenám Andor prvú sériu? Tak Andor je v podstate seriál, ako keby prekvelový seriál k filmu Rogue One, pretože je to o Kasianovi Andorovi, jeden z hlavných postav, o ktorý vlastne, no, ktorý vypráva tu jeho samostatný príbeh, on je taký vesmírny zlodejíček a tu máme proste jeho, jeho cestu, ako bojuje proti proste tej nadvláde a všetko to smeruje k tomu filmu Rogue One, proste vieme, že tá, táto postava ten film neprežila, proste bola veľmi kľúčovou postavou alebo súčasťou toho, aby sa zničila hviezda smrti. A tento seriál je si myslím, že taký skôr, nepovedal by som, že kriminálny, ale proste taký hejst. No heist movie proste, áno, je to zlodejček proste, áno, ktorý sa zapletie, uh, dostane sa medzi proste bandu týchto rebelov. A jeho hlavnou úlohou je získať hlové na to, aby sa mohlo sponzorovať uh, rebeli. No v podstate Nie? áno. Áno, Aha, jasné, áno, áno. Jeden z najlepších Star Wars seriálov, ktorý je dospelý, dobre napísaný. Áno, áno. Mm -hmm. A až na tú samotnú vykrádačku, kde sú zase všetci ostrostrelci, tak to bolo <laughs> celkom <ten. laughs> Ale teším áno. sa, teším veľmi, sa na Andor, veľmi. lebo je to asi to najlepšie, čo Star Wars ponúka. Dobre, dostali sme aj prvé zábery z malého filmu, ktorý sa volá Mandalorian a Grogu. Tak toto som mm. nevidel a som milo prekvapený. Tento <laughs> a... film by mal že veľa zakončiť alebo spojiť nejaké tieto a. seriály, ktoré sme mali doteraz, teda Mandaloriana, neviem, či aj Boba Feta a ďalšie iné Asoka. Možno aj tieto mm. Takže konečne budeme mať Mandaloriana v podstate vo veľkom celovečernom filme. Mm. Bude to animovaný film alebo hraný film? Hraný, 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 hraný tak film. ako je ten seriál, tak mm. už sa to myslím, že začalo aj točiť. Myslím, že John Mm -hmm. A ty filóny to tam boli odprezentovať, takže áno, veľké veci sa dejú a myslím, že bude až o dva roky príde, tento mm -hmm. film. Asi až o dva. Uh -huh. Lebo chceli to dať na uh, december 2025, ale za chvíľu si povieme, prečo žiadny film nebude v decembri 2025. <laughs> Dobre. Lebo Disney sa vyjadrilo aj k tomu, čo tu máme ďalej. Dostali sme aj nový trailer na Kapitán Amerika Statočný nový svet, alebo Order, alebo ako to nazvať. V druhom traileri A... už vlastne vidíme aj Červeného halka. Uh -huh, uh -huh, UK, áno, Harrisona Forda aj vidíme, uh -huh. že o čo tam pôjde. Dokonca sa konečne vyjadria k uh, nie Elementalom. Eternálom, oh. že mm -hmm. z toho z ten, čo tam je ten mamut emut alebo ak sa volá tak z neho budú ťažiť ten to adamantium či vibranium. Ja to už neviem ale to a, ale Áno, áno. A Harrison Ford ako červený hulk, to CGI bolo výborné, strašne sa mi to páčilo. Hey, hey. A páčil sa mi aj veľmi rozhovor s týmto mladým Anthony Mackie sa volá. Uh -huh, uh -huh. A vravel, ty kokos, tak prišli sme na Comic-Con a hovorím si toto je konečne môj deň, idem byť najúspešnejší z Marvelu, som frajer a nič mi to nepokazí, lebo mám červeného hulka a Harrisona Forda. A v tom ten idiot Robert Downey príde, povie, že je nejaký dum, ja keď ho stretnem, ja mu takú vypalím, to mal byť môj deň, nikto mi to nepovedal, neznášam Roberta Downey, Robert, keď ťa ja stretnem, tak ti vypalím. Mám Harrisona Forda, mám Bohový, no. bohový rozhovor a po tom novom liknutom traileri sa Začínam tešiť. Mm -hmm. Áno, vieš čo, prípadá mi to tak, že si by sa to mohlo aspoň, nie, určite to neprekoná, ale mohli by sa to ne? trošku približiť mm -hmm. k zimnému vojakovi. Áno. Mám z toho taký vibe proste, že áno, je to, to bude to v tom svete kapitána Ameriku takom drsnejšom, uh, policajnom, kriminálnom a uh, áno, ja sa na to celkom teším, že som zvedavý, že čo to prinesie. Doteraz teda. nič, po seriáli hlavne, ale teraz sa už naozaj teším. Mm -hmm. Áno, áno. Míloš, ako na tom? Ja, Hrá v tom Harrison Ford, ja som in. Ja som, <laughs> cool. som v tom, dobre, <laughs> dobre. musím ísť na to do Harrison Ford. Dobre. Poslal som vám aj liknutý trailer na tzv. Thunderbolts, Áno, a jednotka, jednotka a je jednotka samovrahov. Tak to, čo má DC, a... tak toto sú proste... A... Zbytočné postavy z filmov. <laughs> áno, áno. <laughs> ako Červený Guardian, fejkový Kapitán Amerika, Zimný vojak. moja no, bývalá manželka Florence Piu Piu, -piu Jelena, á, Jelena potom, ktorá není ni zatiaľ zelená. potom baba z Sentmena 2. dvojky. Z dvojky no a oni ich vyšlo na nejakú misiu, že majú sa niekde dostať a celé mm. sa to poserie. Áno. A stretnú tam nie Peťa, ale Boba. Kto je Peťo a kto nie, je Bob? Nie. Peťo je Peter Bull. A oni majú svojho Boba a všetci teda sa predstavili a zrazu tam prišiel herec a myslel, že tento a povedal, Čaute, no. ja som Bob. Uh -huh. Jozef zistil, kto je Bob. Je, je, je. No v tom traileri zberavý, je, vyzerá to, Bob. že Bob má nejaké zaujímavé no. superschopnosti. Ale v tom traileri sme videli, že ano. oni tam prišli do tej jednej miestnosti, ako keby tam niekto ich chcel ano. nalákať a odstaviť všetkých. Áno, zbaviť proces, sa všetkých týchto. Ano. Asi, asi kvôli rozpočtu. Je tam aj... Presne. Je tam aj... Je tam, je tam aj znak tento, presne tento znak, čo má on. To, to S je, na opasku? Áno, okay. a to je tzv. Sentry. Lenže, Sentry čo? Sentry, kto to je jeho meno. Sentry. Dobre, ale kto je to? Ja, Sentry je človek, ktorý má silu 10 tisíc slnk. Povedzte mi, čo idú robiť Thunderbolts s chlapom, ktorý má silu ako, neviem či tisíc alebo 10 tisíc slnk. Neviem, budú nejaké zatišie iba. Neviem, týže. či ho oni majú zabiť, alebo to na nich zhodiť, alebo zatiaľ fakt neviem, že o čom tam pôjde, ale vyzerá, že Bob sa s nimi skámoší a Bob by dal na budku aj super. Chceš povedať, na budku? Tento chlap si kýchne a vymaže celú slnečnú sústavu. No. Tak, to čo je za super postava? To ja akože, akože ja teším sa, že budeme mať Supermana svojím spôsobom. Počujte, keby sa stretol super, so Supermanom, tak môže byť jeho nabíjačka. No. Ako, ako powerbanka, hej? No, ale podľa toho, kde by zasunul ten no. USB kľúč. A... No, akože, ja som, hej. Mal som vedieť, že z toho robíš niečo nechutné. Nie. Ale začínam sa na to tešiť, ale vôbec si neviem predstaviť, čo idú robiť. Ja tiež neviem. Ako Nepredstavili nám tam zatiaľ žiadnych nejakých záparokov, hm. iba to, že niekto ich chce zabiť. A, a, no, a. Takže, no dobre neviem, uvidíme. Vyzerá to zase na nejakú organizáciu, ktorá ich chce. Mm. A zrejme ich pošle niekam mm. konať mm. dobro. Mm. No, a dostali sme aj trailer na prvý Pixar seriál, ktorý mm -hmm. bude na Disney Plus. Volá aj. sa to Win or Lose a je to o uh, malých uh, deťoch, ktorí hrajú baseball. Bol. A uh -huh. do toho tam je strašne brutálna, zaujímavá predstavivosť. Ja som nepochopil, že to, či ten tréner im hovorí, musíš sa predstaviť v tejto polohe a im uh -huh. sa začne... Lebo budú tam aj rôzne animačné štyry. Neviem, Miloš, či si si pozrel ten trailer. Nie. Ale jeden chlapec bude ako v Inception, jedno dievčatko bude v úplne niečom inom a pripomínalo mi to najlepšie z, z, z animovaného Spidermana. Uh -huh. A vôbec neviem, že... Ty koko, začom to ide byť? O detskej predstavivosti, asi, očividne. Asi, v rôznych asi. životných situáciách. Hej, pekne uh -huh. si to povedal. Čiže pravdepodobne to bude áno, presne o tom, čo povedal. Uh -huh. no, vidíš, a prvý... ja sa neviem dočkať. Prvý pixarovský seriál, no sme zvedaví. Pixar zatiaľ nekrača nejako vedľa, takže... No Dúfam, iba že to... to, že sa so spolu s Disney. Dúfam, že to z neho bude vin a nie lús. No ďalšie, mm -hmm. čo sme dostali, je aj prvá ukážka na Zootopiu 2, na čo uh, sa ja veľmi teším. U... Dobrý film, jednotka mm. bol. Výborný, Primálny. výborný. Ja. Všetci sa vrácajú, dostaneme nové zvieratka, aj ich nové dobrodružstva a určite aj nejakú scénu, Bože, na čo je to, čo to je režisérka. A dúfam, že dostaneme aj tých lunohod... lenochodov. Áno, áno, je, tí boli skvelí, tí boli absolútne skvelí. Tí boli skreli. za mňa úplne, A... úplne, že wow. o tom si nemusíme... Na dopravnom inšpektoráte. O tom si nemusíme až tak veľa sa hovoriť. Sažantka Hopkava. <laughs> Dostali sme aj Uh, live verziu, ako bude vyzerať Lilo a Stitch. Uh -huh. Teda Lilo tam pri nejakej ukážke proste Disney loga tam vyskočil z toho plátna. a, a... vyzerá to úžasne. Ja sa to neviem dočkať, ty kokos. Dobre, tak uh -huh. pri Lilo a Stitch by som urobil výnimku. Lilo a Stitch je jeden z mojich najblúbenejších animákov o havajskom dievčatku, ktorá sa nevolá Momona a <laughs> padne pre nej krvilačný vraždiaci. a tak to bude vyzerať. Úplne to vyzerá dobre. Wow. Akože tá animácia vyzerá uh -huh. veľmi uh -huh. pekne. Už som zvedavý na herečky. Lebo tam máme vlastne dve sestry. Malé no. dievčatko, ktoré bude mm. mať... Styča? Styča. A je staršiu <laughs> sestru, ktorá hey, sa Áno, stará. bude mať paličku. Hey, a hey. kto bude hrať toho agenta? Čo to bol? Agent Smith? Alebo čo to bol? Zatiaľ nám to neukázali, ale to bude jeden z najšialenejších Disney remakeov, mm -hmm. aký môže byť. No a teraz, chalani, potrebujem pomoc. Na podiu D23 sa zjavil uh, drog, kameň. Uh -huh. A povedal, idem hrať vo filme Monster Jam a bude to o Monster Truckoch. Čiže to sú tie tyraky, ktoré preskakujú, búrajú a tak ďalej. A pustili nám túto ukážku a vyzerá to, že to bude teda hrané. A ja neviem, že či on bude dabovať to auto, hrať to auto. Alebo, alebo hrať šoféra v tom aute. Alebo šoféra v tom aute. Absolútne nemám šajnu, že či idú robiť novú atrakciu pre parky Disney, alebo Nezaznamenali ste nič? Hey, z tohto, to môže byť, toto. Má to z tohto byť, pohľadu Ťažko povedať, či je to digitálne, ako animované, ale vyzerá to hrané. Proste, to vyzerá ne? hrané, ale mi to príde ako keby zábery z nejakých takýchto show, alebo z takýchto takých pretekov, ktoré sa stali už, alebo ja neviem. Mm -hmm. Toto sú vlastne tie monster trucky, čo robia, Áno. ale ja si neviem vôbec predstaviť, že či to bude o nejakom ja si neviem presne svalou na tom Potenom chlapovi a jedno <laughs> auto bude hrať rok, druhé uh, tu benzín či vindizel a budú súťažiť. Ja neviem ako fungujú, či to, či sa tam súťaží alebo čo sa To neviem ani presne. Príbeh. Aký okay, bude príbeh? No. Či to bude dobrý scenár a čo, a čo to ako pri... je naozaj iba nejaký nejaká nová parková atrakcia? A ah, to asi nie lebo ohlasili to ako film, takže som veľmi zvedavý. Ak viete niečo viac, milí fanúšikovia, čomu neverím, tak dajte nám vedieť. No a zabudol som na jeden film, ktorý ma odpálil. No to som zvedavý. Ale dobre, že si sa pripálil a že si tu s nami dneska. Uh, ukázali sa prvé zábery a začala takáto laserová show počas D23. Uh -huh. A prišiel Jared Leto a ukázal nám Trona Aresa. Pokračovanie Trona. Tretí film v tejto sérii. Ďakujem za objasnenie. A skúsime pozrieť, či nenájdeme nejaké liknuté trailery. To prvé logo, čo tam bolo tým laserom napísané, tak to bolo NIN. Odprezentovali, že to tam budú spraviť soundtrack Nine in Nails, teda Trend a Atticus Ross a bola to riadne lejzrová show, páčilo sa mi no a potom ukázali teaser, ktorý neviem či my uvidíme a stane sa to, čo, na čo sme všetci čakali svet tróna príde do reálneho sveta čiže opačne po uh -huh. tých prvých dvoch dielok sme myšli do tohoto digitálneho uh -huh. sveta uh -huh. no a digitálny svet prišiel za nami, takže aj right, Jeff Bridges sa tam dokonca objavil čo je veľmi veľký úspech, lebo však uh -huh. on myslím, že nejakú chorobu, takže dobre Češím sa ho vidieť. No. Škoda, že nikde není ten liknutý trail, neviem sa ho dočkať, uh -huh. ale vyzerá to brutálne a neviem sa toho dočkať. Uh -huh. Vy ste ako tron dvojka? No to si pamätám, že sme to my spolusedovali, že nevidel, tak sme mu to na, na, naložili jeden večer u mňa. Nebol som za... z toho moc nadšený, ale fajn, vyzeralo to celkom zaujímavo. Nej. Čiže pozrieš si to na Áno, pozriem si opäť dobre, v rovnakej zostave spolu s vami, pozriem si to. Výborné, no výborné. a najväčší hit, o ktorom sme hovorili, a prišiel samotný James Cameron a ohlasil áno, Avatar 3 príde v roku 2025 uh -huh. a jeho názov je Fire and Ash, čiže Oheň a popol ak dobre hovorím. Počkej, teraz budeme a... mať ohnivých avatárov. A... Počkej, a... I, i, robí z toho on, vykráda už aj posledného vlácu vetra, že sa snaží svoju rodinu a... naučiť všetky živlí, alebo čo? vyzerá to tak, ty, všetky si, elementy. ty si ale zlý. A... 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 Bude to hotové, slúbil to pre mňa ako, a pre kinárov je to úplná bomba, lebo uh, potrebujeme takéto megabomby. Nedostaneme to o 10 rokov ako hento predtým. Tu nám by mal byť jeden taký obrázok, ktorý som vám chcel ukázať. Uh -huh. Čiže ako budú vyzerať tí ohniví, uh -huh. uh, ako ich nazvať? Obyvatelia uh, Pandory? Uh -huh. Uh -huh. Áno, áno. A sám vyhlasil, že je to film, ktorý ste nevedeli. Film, Počkať, ktorý... E... Ne... film, ktorý ste nečakali a nevedeli, že potrebujete áno, vidieť. Áno. Takže aj za mňa Avatar je jedna z najlepších, zaujímavých mm. sci-fi mm. sérií všetkých čiast, mm. takže som zvedavý, s čím príde tentokrát. Veľký žalesný Jim a ja by som sa na to už vysral, išla zase Terminátora robiť, a... ale tak... Mm. Teď si myslím, pretože porozprávajme sa o ozvene, nie ozvene, o dozvukoch druhého filmu. Vieme, že prvý film Avatar bol taký veľkolepý, že sa o ňom hovorilo stále, ale mám hmm. pocit, že videli sme dvojku, dobre, hovorilo sa pár týždňov pred ním o ňom, pár týždňov po ňom utichlo, a ticho. že? Áno, že. Ide, ide to, o to ticho, už... ide o ten kľud proste, Nie že... Je to už taký hype, asi ako keby to všetci brali, takže no dobre, bola to dvojka. Dobre, tak teraz hmm. ja poviem to vaše ticho, hej. Okay. A tak zárobkové ticho to nie je. Hej? To, si to ticho povedať. vo svete nikto nepočul, lebo Avatar 2 zarobil 2,3 miliardy, pre ním sú už len Avengers a Avatar je notka. Mm. Čiže uh, James Cameron, mm. jeho film na prvom mieste Avatar, na treťom mieste Avatar 2, na, na štvrtom je Titanic. Je ešte niekto, kto neverí Jamesovi, Jamesovi Cameronovi? Ťahujem námietku. Samozrejme, železný Jim si to ohlídá, hej? ale tiež, tiež sa mi možno nepáči to, že až tých 5 filmov bude, ja by som ho chcel vidieť vo svete Ality alebo Terminátora, proste chcem ho vidieť aj inde. No tak nechodme ale... do kina, nezarobíš tých 6 eur, aj tak. My nejdeme, my chceme Terminátora. Dobre, dobre, ďakujem, že si mi teraz objasnil, že je to vlastne teraz tretí najzarobkovejší film. Po, po desiatich rokoch, či pokoj. Takže aj, zatiaľ to je jeho cieľ, vytvoriť onedlho dlho. Tri najzarobkovejšie filmy v dejinách, kinematografie, 4 typu, potom štyri alebo päť. Mm, mm, mm. mm. A pustí Titanic. No a konečne si vyrobí ponorku a vyťahne Titanic. Mm. Dobre, s týmto sa ja inak ešte, ak, ak, oh, oh, oh. ja, som inak zachytil, že budú aj Incredible strojka, rodinka úžasných, trojka, rodínka, úžasný. áno, trojka áno, že bude, áno. áno. že ešte už nejaké... bude potom najlepšia animovaná trilógia všetkých čas, ak predbehnú mm. spider nejá? Je, to vôbec... možné, je to možné. A dobre, a taktiež, neviem, či to už bolo, či to bolo teraz, alebo to bolo na aj komikone, ani Toy Story 5, áno, jasné. Fantastická štvorka tá bola prezentovaná ešte predtým však. Hej, to bolo aj predtým. Počkaj, Fantastická štvorka má byť ďalší animák? Nie, to má byť ďalšia Marvelovka, prvá Marvelovská rodina. A bude sa odohrávať v alternatívnych 60. rokoch. Uh -huh. A retrofuturistický vek nejaký tam bude. A samozrejme však ich veľký záporak, najväčší záporak bol Dr. Doom a toho si ide zahrať Robert Downey. A... Takže... A... takže áno, toto bolo. A... Veľké, na to som sa chcel spýtať, že či že sme to iba spomenuli, ale asi jedným z tých najväčších okamihov bol, že Robert Downey Jr. Mm -hmm. hrať Duma. Jozef, ty si to predpokladal dokonca, takže... Ano, ja som to už A teraz proste nevrátime sa k tomu, však tu to nie je také dôležité teraz to znova povedať. Ja chcem vedieť hlavne, že ako, ako ho tam privedú a že či bude náhodou nejakým variantom proste Ironmana, alebo to bude čisto iba nová postava teda a bude ho hrať tento typek neviem, uvidíme, ale myslím si, že to majú veľkého ťahača, že myslím, že dostal nejakých z na nejakých 80 miliónov, ale tak to nie je iba na jeden film, ale proste na celé fungovanie v tej ságe. Dokonca sa hovorí, že máme ešte nejaké dva, dve miesta, v kým prídu títo Avengers a mohli, mohol by dostať samostatný film, lebo hovorí sa, že vo Fantastickej štvorke sa na konci objaví a mohol uh -huh. by ešte dostať. Sú dva komiksy, ktoré riešia tieto varianty. Uh -huh. a v jednom je spolužiak Dr. Doom a Iron Man, Tony Stark, uh -huh. a vymenia si mozgy, nechciac. Uh, teda <laughs> doktor Ndum a bude robiť všetko to, čo robí Iron Man v jeho tele. A potom okay. ešte jeden, ale ten som zabudol, aké bolo. Takže sú tieto komiksy, existujú. No a ja si myslím, že to je dobrý nápad, Robert, lebo Kanga posrali No. Tak toho dobre nahradia a môžeme dostať konečne Toma Krujsa ako iného varianta. <tudí> <tudí> Takže čakajú nás veľké Veľšího veci, variantu. veľké, veci a týmto to už teda ukončím a počujeme sa zase o dva týždne. Píšte nám do komentára, nezabudnite opäť napísať pre Miloša Dark a dajte nám vedieť, na ktorý z týchto Disney projektov sa najviac tešíte a či to je der devil. Okay. Ahojte, čaute. Ahojte. Majte sa.